Stretli ste sa už niekedy s tým, že vám ryby vo vašom akváriu začali bezdôvodne umierať? A vy ste nevedeli, čo s tým? Ak ste sa už s niečím podobným stretli, prípadne sa tomu chcete vyhnúť, tak je toto video určené práve pre vás. V tomto videu vás oboznámime s najčastejšími chorobami akvárijných rýb, ich príznakmi a liečením, aby ste v podobných situáciách včas zareagovali a predišli im. Moje meno je Matej Sučka a spolu s mojim otcom, ktorý má 30-ročné skúsenosti s chovom a rozmnožovaním rýb, sme sa rozhodli natočiť toto video, aby sme ľuďom pomohli rýchlo a efektívne vyliečiť ich akvárium. Upozornenie na úvod. Všetky liečiva, ktoré vám dnes predstavíme, používajte podľa návodu na obale. Pri liečení rýb vodu nemeníme, pokiaľ sa ryby nevyliečia. Pri používaní liečiva vyberte z vášho akvária aktívne olie, pretože aktívne olie zachytáva látky obsiahnuté v liečivách. Ako prvú chorobu si predstavíme krupicu. Krupica je jedna z najčastejšie sa vyskytujúcich chorôb u akvárijných rýb. Prejavuje sa viditeľne bielými bodkami na koži a plutvách. Zo pár rokov naspäť, tým, že neboli tak účinné liečivá, sa choroba liečila tak, že do vody sa pridala soľ a teplota vody sa zvýšila na 30 stupňov Celzia. Nevýhoda bola, že citlivejšie ryby ako drobné tetry, prísavníky a kaprovité ryby pri tejto teplote hynuli nie na chorobu, ale na teplotu. Dnes pri kvalitných liečivách sa dá krupica vyliečiť aj účinnejšie. Medzi najúčinnejšie liečiva patrí Tetra medica Contralk, Sera Costapur a Antihtin. Pridaním soli Tropical Sanital sa zvyšuje účinnosť liečby. Vždy je lepšie vyvarovať sa nákupu chorých rýb a dávať pozor na to, aby ryby nemali stres. Stres ako je rýchla zmena teplot pri preprave rýb z akvaristiky do vášho akvária, prípadne pri výmene vody. Ďalšia choroba, ktorá často napadá ryby, je pleseň. Pleseň sa prejavuje bielými hubovitými útvarmi na koži s dlhými odstávajúcimi vláknami. Vzniká neodbornou manipuláciou pri chytaní rýb, ako je napríklad chytanie suchou rukou, prípadne nejaké odreniny, pri ktorých ryby strácajú svoju ochrannú vrstvu, sliz. Napadnutie plesňou býva najčastejšie ako druhotná reakcia na predchádzajúce poranenia. Účinné liečiva sú Tetra medica General Tonic, Sera Mycopur a Acriflavin. Pridaním Tropical Sanital sa opäť zvyšuje účinnosť liečby. Ďalšia choroba, ktorá napadá ryby, je rozpad plutvy. Prejavuje sa rozpadom plutiev až na tkanivu. Ochorenie spôsobuje baktéria. V akvaristike hodnotíme rozpad a trepanie plutiev ako príznak všeobecne zlého stavu, ktorý je častým dôsledkom chovu rýb pri nízkej teplote a zlých hygienických podmienkach. Účinnosť liečby závisí od doby spozorovania choroby. V tomto prípade platí, čím skôr, tým lepšie. Účinné liečiva sú Sera Bactopur a Sera Bactopur Direct. Pridaním soli Tropical Sanita sa zvyšuje účinnosť liečby. Nálevník je posledná choroba, ktorú si dnes predstavíme. Nálevník sa najčastejšie vyskytuje pri novozaložených akváriách. Prejavuje sa belavým až mliečným zakalením vody. Po vypnutí filtra a ustalení vody, presvetlením vody baterkou, spozorujeme biele prachové zhluky. Pri odstranení nálevníka nemeníme vodu a nekrmíme ryby aspoň 3 dni. Do vody aplikujeme rašlinové výluhy ako napríklad Tetra Torumin, Sera Bio Nitrivec alebo Sera Blackwater Aquatan. Sme na konci tohto krátkeho videa a veríme, že toto video vám pomohlo. V prípade, že máte nejaké otázky, kľudne nám ich napíšte na tento mail alebo na našu facebookovú stránku bestfish.sk. S radosťou vám odpovieme.